Ja si myslím, že je veľmi potrebné hovoriť občanom na Slovensku a celej spoločnosti, že cieľom progresívneho Slovenska a europoslancov od nich a samozrejme aj tých, ktorí pôsobia na Slovensku, je škodiť. Povedal to sám osobne predseda progresívneho Slovenska pán Šimečka. No a samozrejme momentálne druhým cieľom je robiť všetko preto, aby poprekrývali kauzy, ktoré sa na nich valia, jednak teda z pohľadu pani Šimečkovej a postupného odhalovania nielen Šimečkovcov, ale aj ďalších poslancov aj Národnej rady, ktorí sa aktívne podielali v rôznych mimovládnych organizáciách, ktoré postupne zisťujeme, že získavali rôzne finančné prostriedky z európskych aj národných zdrojov a zisťujú sa postupne a vychádzajú informácie na povrch, že tieto finančné prostriedky boli zneužívané týmito ľuďmi, ktorých používali na svoj osobný prospech, v zásade z toho žili. A toto je ich hlavným cieľom momentálne, aby poprekrývali všetky tieto škandály, ktoré ich postihli. A je našou povinnosťou pre občanov Slovenskej republiky a pre Slovensko ako také robiť všetko preto na takýchto tlačových konferenciách spolu s kolegami, aby sme dennodenne ukazovali na reálnych faktoch, ako klamú títo ľudia v boji proti vládnej koalícii.